Pán starosta, ktorá je taká téma, ktorá z vášho pohľadu v obci momentálne najviac rezonuje? S čím tak najviac bojujete vo svojom poste starostu? Je to problém vzťahu developera a samosprávy. Developera a priestoru obce, priestoru, kde realizujú svoje developerské projekty. Naša obec za posledných 7-8 rokov narastla z pôvodnej historickej časti, kde bolo nejakých 1200 obyvateľov, na v súčasnosti okolo 6500 bývajúcich. Je tu ďalších asi 1370 pozemkov, ktoré sú pripravené už v rôznej miere na výstavbu. A zároveň tesne pred koncom roku 2010 bol schválený projekt veľkého osídlenia katastra na Čiernej vode, projekt City Park, ktorý predpokladá okolo 30 000 ďalších obyvateľov. Toto sú obrovské nárasty, ktoré sa nejakým spôsobom musia niekde prejavovať. V súčasnosti, ak sme prebrali, alebo pred tými 2 rokmi, ak sme prebrali obec, tak sme skutočne museli riešiť tie najzávažnejšie problémy, ako nedostatok vody, kolabujúca kanalizácia. S dopravou všetci máte skúsenosti a keď ktorí odchádzate v ranných alebo večerných špičkách, prichádzate o problematike občianskej vybavenosti a hlavne škôl som hovoril na minulom sedení a rozprávaní. Toto všetko priniesol obrovský rozvoj, ale aj ten by určitým spôsobom nebol až tak dominantný v tomto probléme, ale najväčšia chyba sa stala v tom, že nebol regulovaný, nebol koordinovaný a predovšetkým s povolením takej obrovskej výstavby, ale len a len rodinných domov, teda aj bývajúcej funkcie, paralelne nebola budovaná občianska vybavenosť alebo aj technická vybavenosť, dopravná vybavenosť. Toto bola dosť vážna chyba, ktorá sa tu stala a dnes ju napravať je v niektorých prípadoch prakticky nemožné. Developeri, ktorí vstupovali na toto územie, dostali na základe zmeny územného plánu a následných územných rozhodnutí alebo stavebných povolení dostali zelenú pre výstavbu svojho projektu. Ako som spomínal, len pre obytnú funkciu, prevažne obytnú funkciu. Nikto, či už nežiadal, alebo nevedel, že má žiadať, alebo nechcel žiadať, že má developer popri tom aj zabezpečiť ďalšie funkcie, ďalšie vybavenosti, ktorými človek, ktorý bude žiť v týchto zónach obytných, s ktorými sa bude stretávať a ktoré bude potrebovať pre svoj život. Keď si dokončí svoj dom, kúpi si pozemok, začne stavať svoj dom, keď ho dokončí, vymaluje poslednú stenu, zavesí obraz, vysadí posledný strom, tak zrazu už bude chcieť ísť aj na tú ulicu, stretnúť možno susedov, niekde si nakúpiť. Zistí, že niekde nie je chodník, nie je prepojená cesta, nevie sa dostať do slepej ulice priamo k obchodu, ale musí to obchádzať. A potom, keď mu dorastú deti, tak zrazu ich nemá kde dať, pretože kapacita škôlok nestačí. A o škole sme hovorili na tom minulom rozprávaní. Takisto ľudia to síce nevedia, ale v poslednej chvíli sme zachraňovali vodu, ktorá nebola ani dostatočne zazmluvnená. To znamená, že by sa stalo, a toto leto bolo horúce, sa mohlo stať, že by sme ju vôbec by nám netiekla vo vodovodných kohútikoch alebo z vodovodných kohútikov, len preto, že nebolo na ňu myslené. To isté je s kanalizáciou, ktorá
problematika nie je zažehnaná, to isté s cestami, ktoré sú alebo v dezolátnom stave, pretože boli zničené počas výstavby developerských projektov a nikto nežiadal ich nápravu. Alebo generálne nebolo najprv riešené prepojenie na predovšetkým Bratislavu alebo okolité miesta v regióne, kde nie je zabezpečená ani kapacitne, ani smerovo táto doprava. Dá sa povedať, že chorvátsky grob je v súčasnosti v takej slepej uličke. A ako to takto ďaleko až dospelo? Čo sa stalo v minulosti? Už som to povedal, boli povoľované len developerské projekty bez požiadavky na ďalšiu vybavenosť. Nebola urobená koncepcia celej obce. Mali sme tu jednu historickú príležitosť postaviť jedno vzorové mesto na zelenej lúke, ktoré by pretínalo obytné zóny, by sa miešali s vodnými lagúnami alebo kanálmi, popri tom nejaké brehové porasty, parky, vybavenosti a podobne. Len pokiaľ sa povoľovalo, či už z komerčných a obchodných, alebo predovšetkým z komerčných a obchodných dôvodov, len obytná funkcia, ktorá často, viete, ani nie je navzájom poprepájaná, nejak nesúvisia jedna zóna s druhou, proste každá bola separátne stavaná, je to dedina slepých uličiek často, tak dneska si všetky tieto veci znášame ako problémy a nevidím to len problém nejaký technický, ale vidím to aj ako sociálny problém. Tí ľudia sa niekedy nemajú možnosť stretávať, nemajú či už kvôli slepým uliciam, či už kvôli tomu, že utekajú vlastne z tejto obci, lebo nemajú miesta na stretávanie, nemajú občiansku vybavenosť, nie námestie, nejaké v tých nových, predovšetkým v novej lokalite Čiernej Vody. A to sú všetko faktory, ktoré skutočne sa podpíšu možno na nejaký vývoj, vzťah, vnímanie tejto obci. Ako to riešiť? No bohužiaľ dneska veľmi ťažko. Je to otázka jednania s developermi, či sú ochotní ešte sa vrátiť k nejakej modifikácii svojho projektu, či sú ochotní prispieť na niečo. Ale to zase vnímam, že je kríza a sami majú často problémy s tým, aby ich projekt išiel. Nie veľmi sa predáva. Napriek tomu si myslím, že toto je lokalita, ktorá by zasa po zlepšení svojho, či už imidžu, ale aj reálne na základe doplnenia tej občianskej vybavenosti mohla mať potenciál nejakého veľmi slušného rastu. Avšak to si skutočne vyžaduje doplnenie toho obytného prostredia aj o ďalšie funkcie, ktorými človek žije. Stretáva sa na kávičke, stretáva sa v obchode, na pošte, u lekára, má námestie, kde by mohol robiť kultúrne podujatia, na športoviska, deti v škole a podobne. Toto treba dobudovať. A tu je naša úloha, naša možnosť hľadať všetky možné formy, ako to robiť. Otázkou je momentálne, že či to má budovať obec, či má na to prostriedky, alebo to majú budovať developeri. No, obec na to jednoznačne prostriedky nemá. Aj keď sme si priniesli ešte z minulých čias, že vlastne všetko staval štát, obec a vlastne sa potom do tohoto prostredia tieto projekty už len dobudovali. Tá situácia sa zmenila. Tieto všetky developerské projekty sú väčšinou z privátnej sféry. Ja na chvíľku preskočím na príklady vo svete, lebo možno, že tie nám dajú aj určitú odpoveď, ako to je tam. Pretože tiež razím teóriu, že keď je koleso vymyslené, tak je zbytočné ho vymýšľať. Poďme ho len zlepšovať. Zajdeme len kúsok za hranice do Rakúska, do Talianska. Tam obec pri schvaľovaní nejakých projektov, konkrétne rodinných domov, rádovo vyberá od nového stavebníka nejakých 10 000 eur. To je v podstate na veci, ktoré treba zabezpečiť tú obec.
nasvietenie, údržbu, zimnú údržbu, na ostatné veci, ktoré ten občan, keď si postaví dom, už nedáva prostriedky a prostriedky, o ktoré dostávame zo štátu, na toto nestačia. Developer, ktorý si kúpi, 10 hektárový pozemok, len rozparceluje tento pozemok, vybuduje základnú technickú a dopravnú infraštruktúru, predá pozemky, ľudia si postavia domy a v zásade developer prakticky môže odísť. Nemá už žiadnu inú povinnosť. Ale zrazu máme tam 300 ľudí, 500 ľudí, takéto veľké lokality tu máme, a tí nemajú žiadnu vybavenosť vo svojom okolí, nikto nepostavil škôlku, nikto neriešil dopravnú zaťaženosť takýchto obrovských zón a nikto ani od tých developerov nežiadal tieto veci. Zasa príklad do zahraničia. V Nemecku, pretože v Bavorsku asi najviac, sú investície, ktoré developer poskytne pre komunitu, do ktorej vstupuje a ktorú ide zaťažiť svojim projektom, poskytuje určitú časť z investičných prostriedkov. Rádovo sa to pohybuje od 10, možno až niekde do 30%. V Kanade sú presne definované, že za zmenu územného plánu je nejaká čiastka radovo v 10 000 eur, za zmenu územného rozhodnutia, za stavebné povolenie, za kolaudačné rozhodnutie sú to takisto radovo v 10 000 eur. Konkrétne poznáme jeden prípad na administratívnej budove, ktorú opisuje jeden slovenský architekt, ktorý tam pôsobil 8 rokov, stavali administratívnu budovu a dávali komunite na to, aby dorobila to prostredie, lebo je tam zasa viazané, tie prostriedky sú viazané na tú lokalitu alebo na to najbližšie okolie. Dávali okolo 270-290 tisíc na tento rozvoj. A to je legislatívne dané, je to z tabuliek a je to určitým spôsobom zákon. U nás ten istý developer stavia podobnú budovu a zaplatil 16,50 za územné rozhodnutie a 33 eur za stavebné povolenie. To sú sumy, ktoré skutočne neumožňujú nejaké zásadné úpravy a ktoré ani nezabezpečujú náklady na samotné stavebné alebo územné konanie. Developer, ktorý u nás požiada o hromadné územné rozhodnutie, treba pre 300 rodinných domov, zaplatí 16,50. A máme tu 300 rodinných domov, ktoré zaťažia túto obec 300 autami, 300 deťmi, 900 obyvateľmi. A pokiaľ sa títo ľudia ešte navyše neprihlásia, alebo sa prihlásia, ale oni sa prihlásia, až sa zabydlia, až to bude za 2-3 roky, potom ďalší rok ich sa dostanú do štatistiky a potom sa platí, až potom môžeme dostať za nich od štátu. To obdobie 3, 4, 5 rokov je absolútne obec toho nič nemá, ale už po prvej kolaudácii rodinného domu už by mala zabezpečovať vlastne určitý servis. Ak developer, a máme tu niektorých takých, ktorí sa rozhodne, že on ďalej už nebude ani spravovať túto infraštruktúru, či už formou ukončenia svojej činnosti alebo žiadosti o odovzdanie infraštruktúry obci, sa zbavuje akýchkoľvek aj ďalších nákladov a všetky preberá obec. Na toto skutočne nemáte prostriedky. Čiže nie je v našom štáte legislatíva tak spracovaná, aby sme mohli legálne, nie nejako pokutne, žiadať určité finančné prostriedky nazvime to, z podielu na zisku, na výsledku toho developera. Pretože on ide do nášho prostredia, ide do komunity, aby si urobil svoj
developerský a teda obchodný prípad. Mal by mať z toho svoj profit, ale ten profit, s tým profitom by sa mal určitým spôsobom deliť s obcov preto, lebo pôsobí v tejto obci, v tejto komunite, zaťažuje túto komunitu a tá komunita sa musí určitým spôsobom vysporiadať s jeho projektom. Momentálne však tá legislatíva na Slovensku takto nefunguje a obec Chorvátsky Grob má práve s týmto problém. Dá sa to ešte nejako zmeniť alebo ovplyvniť? Bohužiaľ, nastúpil som už v období, kedy prakticky všetky veľké projekty boli schválené. Boli schválené za podmienok, ktoré aj pre mňa sú dneska niekde až šokujúce, s akou benevolenciou sa pristupovalo k developerom. A developeri majú mnohý pocit, že keď prispeli na technickú infraštruktúru, takže to je vlastne ten príspevok pre obec. Bohužiaľ, to sú len prostriedky a financie, ktoré boli nutne museli vynaložiť na to, aby ten projekt mohol vzniknúť. Predsa na to, aby mohli dostať aj územné a stavebné povolenie, tam musí byť zabezpečená voda, kanál, cesty a podobne. A pokiaľ by ich nezainvestovali, predovšetkým technickú infraštruktúru, tak by to ani nemohli stavať. Takže to sú štandardné, vyvolané investície a to, že ich obec prevzala a oni, že to odozdali obci, ja to nepovažujem za dar. Ja to považujem za ich povinnosť vystavať a obec nemá povinnosť to preberať za každú cenu. A zvlášť, keď na to nemá zabezpečené prostriedky. Ako z toho? No, povedal som žiaľ, mnoho tých projektov je hotových, alebo schválených v takej podobe, v akej sú, kde alebo nie je požadovaná výstavba nejaké školy, nejaké občianskej vybavenosti, alebo nebola požadovaná nejaká finančná podpora na výstavbu takýchto zariadení. Často sa stávalo, že pre niektoré projekty v územnom rozhodnutí bolo jednoznačné žiadosti na to, alebo podmienky od vyjadrujúcich sa orgánov, že sa skôr, než sa tento projekt začne stavať, tak sa musí urobiť križovatka, napojenie, vodovod, ihrisko a tak ďalej a tak ďalej. A obec mala ešte ďalšiu možnosť, že mohla niektoré veci takisto požadovať. Avšak už pri stavebnom povolení už tieto povinnosti vypadli alebo neboli požadované a developer vlastne si zabezpečil len svoju komerčnú záležitosť. Ľudia teraz samozrejme sa obracajú, a chápem úplne objektívne, sa obracajú na obec. Obec, no tak my už tu bývame, ty si to povolila, tak my chceme, prečo tu není škola, škôlka, prečo tu není obchod, prečo máme problém každý deň sa dostať do Bratislavy. To sú síce správne otázky, ale bohužiaľ dneska neviem, a predovšetkým v čase, v krátkom čase dať odpoveď, alebo reálnu odpoveď, pretože reálne riešenie je závislé len a len od obrovského finančných dotácií, aby sa tieto veci napravili. Developeri sú momentálne čiastočne aj v kríze a nestávajú. Na druhej strane im hovorím pri stretávaní s nimi, že tie obchody možno nejdú aj preto, lebo imidž predovšetkým Čiernej Vody je dosť pošramotená práve touto situáciou a touto absenciou občianskej vybavenosti a zlého dopravného napojenia. A musíme sa vlastne všetci snažiť, aby sme ten imidž, obraz tejto obce postupne začali meniť, aby sme hľadali výhody, aby sme dali spoločne navonok signál, že sa tu niečo mení. Ale obec skutočne to zo svojich zdrojov nie je schopná urobiť a preto by mali posúdiť aj tí developeri, aj spätne prehodnotiť možno svoje
zámery, aktivity, projekty, svoje finančné možnosti a časť zo svojich prostriedkov investovať do toho, aby sa tento obraz všeobecne, aby sa zmenil a tým podporili nielen obec a tých ľudí, ktorí už tu máme a ktorých aj oni nám tu dali, ale aj tých, pre ktorých chcú ďalej marketingovo pôsobiť a predávať ďalšie pozemky. Už ste mali viacero stretnutí so spomínanými developermi. Myslíte si, že to budú ochotní urobiť? Poviem úplne otvorene, zatiaľ tú odozvu nemám. Či už z objektívnych dôvodov, ktoré mi vysvetľujú, a jak vravím, už som to niekoľko spomenul, že nejde im obchod a oni už tie finančné prostriedky či už minuli alebo zabezpečili pre štart toho projektu. A teraz už ten záverečný výsledok sa tak rýchlo nedostavuje. Či už preto, že mi proste jednoducho odkážu, my sme to takto dostali schválené, prečo by sme mali robiť niečo naviac. Alebo jednoducho ani nekomunikujú. Prekvapuje ma to v tej súvislosti, čo som povedal pred chvíľou, že je nutné zmeniť obraz tejto obce, aby sa tu rozbehol aj ten obchod. A prekvapuje ma to, lebo sú to subjekty, ktoré som mal pocit, že chcú mať aj referencie, ale nie je to vždy tak a je to často len jednorázový alebo krátkodobý obchod. Je tu skutočne len dvaja, traja developeri, ktorí aspoň nejakou časťou sami zo svojej iniciatívy chcú pomôcť. Sú tu nejakí developeri, s ktorými máme jednanie, ale sú to veľmi ťažké jednanie a ten výsledok nie je taký, ktorý by nám zásadne mohol zmeniť nejaký ten obraz. Vkladám určitú nádej aj do toho veľkého projektu, aj keď viete veľmi dobre, že som bol medzi protestujúcimi a dosť aktívnymi protestujúcimi voči takémuto projektu, ale nie ako samotnému projektu, ale ako spôsobe, ako bol schválený, zasa ako bol koncepčne pripravený, respektíve skôr nepripravený voči zaťaženiu obce. A na druhej strane, pokiaľ by tento projekt novým developerom, respektíve developerom, ktorý to prebral po pôvodnom, bol určitým spôsobom modifikovaný, upravený a už reagoval na súčasnú situáciu, či už na trhu, ale predovšetkým v našej obci, tak by mohol byť tým prvkom, ktorý aj donesie nejaké nové prostredie, ktoré už bude komplexné, ktoré už bude mať potrebnú občiansku vybavenosť, plochy zelene, komunikačnú sieť, technickú infraštruktúru na úrovni, ktorá zodpovedá skutočne 21. storočiu a všetkým poznatkom od urbanizmu až po technológie počnúc. A tým určitým spôsobom prekrie to zlé, čo bolo doteraz urobené a minimálne v tých kontaktných zónach môže pre tých obyvateľov, ktorí tam sú, môže nahradiť tú absenciu iných funkcií. Zároveň môže byť iniciátorom aj ďalších, napríklad predovšetkým dopravných stavieb, ktoré sú skutočne potrebné. Samotným svojím vznikom môže byť iniciátorom aj ďalších projektov, kde budú chcieť už aj investovať subjekty aj do komerčných alebo aj menej komerčných záležitostí, ale stále potrebných, pretože keď tu bývajú len obyvatelia v rodinných domoch a potrebujú svoje funkcie alebo ďalšie funkcie, tak sa predsa len oplatí už tu postaviť nejaký obchod, nejakú školu, treba aj privátnu, ja neviem, že nie, a možno aj relaxačné plochy, možnosť využitia termálnych prameňov a podobne. Čiže toto sú všetko veci, ktoré už musíme sa skôr pozerať do budúcnosti a ktoré by sme mali jasnejšie definovať, ako by sa mala táto obec rozvíjať, nie len plošne, ale aj za akých právnych podmienok a ekonomických podmienok
A jedným z nástrojov, kde by sme to mohli dosiahnuť, je aj územný plán, ktorý momentálne spracovávame a ktorý je v štádiu teda spracovania a o ktorom si môžeme povedať aj v budúcej téme. Ďakujem pekne. Prosím.